Ahojte, v tejto časti sa budeme venovať selekciám alebo po slovensky výberom. Selekcia je vybraná časť fotografie, s ktorou môžem ľubovoľne manipulovať. Ako náhle siahnete po tomto nástroji, tak kvalitne spravená selekcia vo veľkej miere bude ovplyvňovať výslednú technickú kvalitu vašej fotografie. Tak ktoré nástroje nám slúžia na výber alebo selekciu? V prvom rade je to Rectangular Marquee Tool, ktorý slúži na výber v tvare obdĺžnika alebo štvorca. Ak som si nie celkom istý, či mám vo výbere štvorec, tak veľmi jednoducho pridržaním klávesy Shift mi bude držať proporcie štvorca. Čiže vidíte, ako náhle naťahujem, zväčšujem, zmenšujem, stále mám štvorec s pridržaním klávesy Shift. Pustím Shift a už dostávam obdĺžnik. Tak, pravý klik, deselect, alebo odznačím našu selekciu, tá zmizne. Druhý nástroj, ktorý sa nám tu skrýva, je Elliptical Marquee Tool, ktorý podobne slúži na výber, akurát dostávam teraz tvar elipsy, po prípade zase pridržaním klávesy Shift dostávam kruh, ktorý môžem samozrejme polomer toho kruhu meniť poťahovaním. Tak, pravý klik a deselect. Poďme do našej fotografie a skúsme zmeniť farbu dúhovky našej modelke. Elliptical Marquee Tool mám zvolený a chcem si teraz ohraničiť oblasť, kde sa nachádza dúhovka. No pozrite, dosť nešťastne som zvolil začiatok nášho výberu, takže čo teraz? Veľmi jednoducho si poradím. Stále držím ľavé tlačítko myši, stlačím klávesu Space alebo medzeru a teraz môžem pohybovať mojou selekciou a umiestniť ju na miesto, ktoré potrebujem. Ešte si zmenším selekciu, môžem ešte pridržať klávesu Shift, aby som mal krásny tvar kruhu. S kombináciou medzerníka si našu selekciu krásne pripravím na miesto. Vynikajúco. Dobre, pozriem sa na to. Čo teraz? Dúhovka je síce označená, ale mám tam aj časti oka, ktoré nechcem, pretože keď budem meniť farbu nášho výberu, tak samozrejme bude to ovplyvňovať aj tieto časti. No, Photoshop je pripravený aj na toto. Ak sa pozriem, v paneli Options, ktorý súvisí s týmto nástrojom, mám ďalšie voľby, ďalšie možnosti. Prvá voľba je Add to Selection, čiže budem pridávať do aktuálneho výberu, takže zvolím si našu voľbu. Všimnime si, ako sa zmenil kurzor, pribudol nám tam znak plus. Čiže budem pridávať druhú selekciu k tej našej prvej. Pozrite, spravím selekciu druhú, pustím ľavé tlačidlo a dostanem vlastne zlúčenie oboch selekcií. Vrátim úpravy späť. Čo tu ďalej mám v paneli Options? Táto tretia možnosť nám slúži na to, aby som z aktuálneho výberu vybral výber, takže pozrite sa, teraz tam mám mínus. Čo to spraví? Pustím a dostanem vlastne tú časť, ktorá vznikla odrezaním od tej druhej selekcie. Opäť úpravy vrátim späť. No a toto by nám aj celkom mohlo pomôcť. Ešte sa však pozriem na poslednú možnosť a táto posledná možnosť nám slúži na prienik selekcií. Takže pozrite, aby sme si ukázali, ako to funguje. Pustím ľavé tlačidlo myši a prienik týchto dvoch selekcií je tento tvar. Vrátim úpravy späť, Ctrl Z a nechám túto možnosť. Aj pomocou tejto možnosti dokážem sa zbaviť týchto okrajových častí, ktoré tam nechcem. Takže čo spravím? Nakreslím si elipsu, môžem ju poposúvať takýmto spôsobom. Čiže prienikom dostanem to, že horná časť tej selekcie mi zmizne a to isté spravím aj pre tú spodnú časť. Nakreslím si nejakú elipsu. Lepšie by bolo možnosť pridržaním Shiftu nakresliť tvar kruhu a teraz priložím si, elipsa bude lepšia.
priložím si k oku a v kombinácii opäť s klávesou Space alebo medzery pustím a dostanem krásny výber. No krásny, to zistím až pri detailoch. Dajme tomu, že môže byť v poriadku. No a čo nám teraz zostáva veľmi jednoducho v paneli Adjustments, vytvorím novú vrstvu Hue Saturation a prvým bezcom mením farbu duhovky našej modelky. Druhým bezcom pridám ešte možno troška saturácie. Pozrite sa, už má zrazu jedno oko zelené. Vynikajúco. A poďme hneď na druhý nástroj, ktorý nám slúži na vytváranie selekcie a tým je Lasso Tool. Takže zvolím si Lasso Tool. Opäť tu mám možnosti ako v tom prvom nástroji Marquee Tool, ktorý som používal. Takže vytvorenie novej selekcie, pridanie ku selekcii, toto je odoberanie zo selekcie alebo prienik dvoch selekcií. Čo si teraz ukážeme je ďalšia finta, ktorá sa dá použiť a to je možnosť Feather. Teraz je nastavené 0 pixelov. Čo to vlastne je? Ja si vytvorím selekciu. Treba len tak narýchlo nakreslím výber v okolí pier a skúsim si k tejto selekcii pridať ešte tie zuby narýchlo dáme preč z výberu. Takže tak, dobre. Skúsim si teda narýchlo pridať vrstvu Hue Saturation, kde si teda zmením farbu tých pier a pozrite sa na to, troška to priblížim. Tie okraje tej selekcie sú veľmi tvrdé, sú veľmi ostré a to nám príliš na realistickosti nepridáva. Takže čo v tomto prípade? No v tomto prípade práve použijem to Feather. A ak je nastavené 0 pixelov, znamená to asi to, že tie okraje budú presne takéto ostré. Ak ja nastavím Feather zhruba na 10 pixelov, samozrejme závisí to od veľkosti fotografie. A v tomto prípade teraz ja hovorím tej našej selekcii, ktorú novú vytvorím, že tie okraje sa budú v rozmedzi 10 pixelov vlastne strácať dostratená. Takže ak ja vytvorím vedľa selekciu a znova ju zafarbím, takže Hue Saturation a použijem zafarbenie, pozrite sa, aký je rozdiel medzi týmito dvoma selekciami. Takže v prvom prípade, keď bolo Feather 0 a v druhom prípade, keď bolo nastavené na 10 pixelov. Takže krásne z tej mojej zvolenej farby dostratená. No super, takže záložku Layers a vrátim späť úpravy tým, že vymažem tie novo vytvorené vrstvy a ešte raz si teda označím aj s nastavením Feather 10 pixelov, označím si pery. Tak. Výborne. Okrajová časť, vnútorná časť mám nastavené mínus, takže vyberám zo selekcie, tak a narýchlo to ešte teda opravím. Už nebudem chodiť do panelu, ktorý tu mám v týchto možnostiach, ale veľmi jednoducho klávesou Alt zvolím to, že si z výberu odoberiem časť, keď stlačím zase Shift, tak zase do výberu pridám, pozrite sa, pridám, hej, takže Alt odoberiem a Shift pridávam. Je to rýchlejšie, ak používam túto kombináciu s klávesnicou. Dobre, tu pridám do selekcie a opäť aj tu tejto časti. Samozrejme vytváranie selekcie takto rukou je dosť nepresné a musel by som teda stráviť dosť času nad tým, aby som teda dosiahol kvalitnú selekciu, takú, s ktorou by som bol spokojný. Ale pre ukážku nám to bude stačiť. A ešte tu pridám kúsok. Výborne. V poriadku. Selekcia je hotová.
tento kúsok odoberiem. Selekcia je hotová a v paneli Adjustments vytvorím novú vrstvu Hue Saturation a tu teraz, keď zafarbím, pozrite, ako krásne mi tie pery tou selekciou dostratená nastavená na Feather 10 vyzerajú aj realisticky. Chcel som zafarbenie do červena. Takže kde máme červenú? Takéto niečo, troška saturácie, aj moc. A aby to bolo ešte tmavšie, takže uberiem aj svetlosť. Výborne, výborne. Pozrime sa na to. Pred úpravou a po úprave. A vyzerá to tak realisticky. Super.